Kámo, počúvaj ma, Clarissa vydala nové video. Kašli na toho idiota, chod dať Clarisse like, nastav si zvonček, aby si dostal upozornenia na každé jej nové video a chod sa pozerať na jej nové video. Ďakujem. Nedávno som sa vás na Instagram story spýtala, akú hru by som mala natočiť. Minecraft, Minecraft, Minecraft. I will kill you. Minecraft, Minecraft, Minecraft. Oh, look at the... Ach jo, nemám peniaze. Minecraft, Minecraft. A proste dostala som habadej správ, že či nenatočím Minecraft. Je to niečo dosť divné, pretože Minecraft už úplne odišiel, už ho skoro nikto nehrá, pretože do scény prišiel Fortnite. Okej, chcete videjko z Minecraftu? Mne v tom nič nebráni. Bude to nádherná nostalgia skôr. Dobre, ale máme 8 goldov. OK, uvidíme tie moje faily. OK, ľudia, tento Minecraft Let's Play bude aj s webkamerou. Aká nostalgia. OK, ako prvú minihru, ktorú si môžem zahrať, mám tu pripravený Skywars. Ako ste si mohli všimnúť, mám zmenený skin. Niekedy som mal taký skin do rúžovo-fialová a tak ďalej, ale teraz mám už takú tmavomodrú. Pretože tmavomodrá je najlepšia na svete. A ideme teraz zažiť moje najkrajšie faily na svete. A áno, vážne, to dneska budem failiť. OK, ľudia, vypla som shadery, pretože to strašilne sekalo a ešte k tomu, keď mám texture pack, to je katastrofa. OK, tvarím sa, ako keby som Minecraft nehral 500 rokov. Ale musím povedať, že takýto Minecraftový let's play som netočila fakt dlho. Pú, dobre, okej, fight. Tak sa mi debilne ovláda Minecraft. Prečo sa mi tak debilne ovláda Minecraft? Prebačte, ale ja som v tom trošku tatar. Ja musím nabehnúť na ten systém, že proste, aha, to je Minecraft. To proste, to nie je goučko, to nie je Fortnite. Dobre, okej, takže nemáme najhoršie veci. Ty vole, to komentovanie, niekedy som ten Minecraft tak komentovala jak tatar. Môžeme ísť. Oj, kde sa to začne. Už sa niekto ku mne stáva? Stáva? Nie? Nie? Kámo, ty spadneš. Spadni! Kámo, skoro som ja spadla. Vidím, ako keby som bola taká veľká láma, ľudia. Nemal som si dať predstavku od toho Minecraftu. Ok, máme sweetness, ty vole, dáme Sonic Speed, že? Idiotko, má tu udicu. Čo som to urobila? Ja som... Sľubujem, že som stlačila ten debilný medzerník. Ok, ľudia, to bola taká rozohrievačka. Jak môžem kašľať cez... Leto. Dá sa povedať, že je leto. Hovorí sa vlastne o tomto roku, že jar nebola, no. Preto je vonku 40 stupňov. Prečo tak pomaly ovláda Minecraft? Niekedy som tam, všetko už som mala hneď. Klara, musíš sa vrátiť do starých koľají. XPčka by like, kámo. The party invite from Bobik98. What? Ale ja ho budem ignorovať, pravda, že pretože ja teraz točím Minecraft Let's Play, takže budem posúviť na myslenie, že ho budem ignorovať. Ok, dobre, urobili sme si takto pekne poriadok a už by sme mohli niekde ísť, ale ja sa strašne aj bojím, že keď budem stavená, tak ma niekto zhodí ako inak. A teraz sa mi to stane, lebo... Jaj! Už niekto po mne strieľa, áno? Lol? Why not? Kámo, ja to musím rýchlo prv... ja neverím vlastným očiam. Ok, dáme si takto nazerne sweetness, okej. Okay. Dobže. A kamoško! Tu moje pepečko, WTF? Hej, a tu dáje na mňa idú, no do prčíc. Mne sa tak zhoršil pepečko, som si toho tak dneska všimla. Ľudia, rozhodla som sa pre takú menšiu vec, áno? Haló, prečo mi to ukazuje na Survival Games? Starý skin. Úplne že starý. I don't care. Urobím osudovú chybu v mojom živote a pôjdeme na parkour. Ok, takže level 1. Easy mode. Nie. My si nedáme easy mode. My sme profesionáli. A my si dáme normal mode. Áno. Tak. A ježiš, rebríky nenávidím. A že toto je rageová hra. Pche. Ty vole, čo ti bije. Takže tento parkour sme dali za 31 sekúnd. Hej? Kto je tu pán? Ja som pán. Kto je tu pán? Ja som pán. Ok, ľudia, teraz som sa rozhodla, že dáme poslednú minihru a poslednou minihrou bude Bed Wars. Starý old school Bed Wars, ktorý som niekedy natáčal... Prečo mi to tak seka, čo má taký veľký ping, alebo čo? Bed Wars si som niekedy natáčala na môj YouTube kanál, proste bolo to veľký cringe. Vy ste tu, gratulácie, GG. A vlastne teraz si to idem zopakovať. Idem urobiť takú nostalgickú chvíľku, pretože Bed Wars som vážne dlho nehrala. Ja som vždycky hrala na tomto serveri, pretože Macko hral na tomto serveri, áno, takže... Macko, ty si mi zmenil život a posunul zároveň aj moju YouTubeovú kariéru niekedy, áno? Ďakujem. Ok, ty vole, tie bronzy, oh my god, to si pamätám, ak som si všetko... To čo je? Oni to úplne pozmenili. Da fuk. To už nie je ten pravý Bed Wars.
OK, a je to vlastne 8 tímov a v každom tom týme je jeden človek. Ja som v týme Blue, ako som hovorila. A stávam cestu. Čo tam mám, prosím vás, za internet? Nejaký šroda, alebo čo? Nejaký zo smetiska, áno? A čo tam robí ten idiot? Tak robí! To... No, ten idiot tu ide, hej? To je cheater, to je cheater. OK, ľudia, takže keď sa ti toto šialené videjko páčilo, no tak určite nezabudnite lajčík. Sledujte moje ďalšie videá a ja sa budem tešiť u ďalšie videá. Takže, čus. A keď chcete viac Minecraftových videí, ja vždycky hovorím, že ahojte a poviem čus. A myslíte si, že sa to video vypne? Ale ja tam ešte vždycky kecám. Keď chcete viac Minecraftových videí, no tak dajte like a zdieľajte toto videjko. A ja sa budem tešiť u ďalšie videá, takže ahojte. Prečo som taký autista? Mi to niekto vysvetlí?